Čaute kamoši, pozdravujem vás z rybárskych potrieb Náhode.sk. Dneska by som vám rád predstavil naše najpredávanejšie elektromotory na člny na 12 V. Prvý bude od firmy Haswing, druhý od firmy Rhino a tretí od firmy Haibo s rozdielnymi librážami, takže poďme sa na to pozrieť. Takže ako prvý na porovnanie máme najsilnejší elektromotor, teda na 12 V od firmy Haswing v sile 85 libier. Ako vidíte, elektromotor je odlišný od týchto dvoch, od Rhina a od Haiba v čiernom prevedení. Čo sa týka takého najväčšieho rozdielu je ten, že tento motor má sklopnú rukoveď, čiže môžete s ňou pohybovať. Samozrejmosťou je teleskopická, tak ako ostatné motory má aj plynulé pridávanie rýchlosti dopredu, dozadu, tzv. Maximalizér. Čo sa týka ukazovateľu stavu batérie, máte tu 3 LED diódy, ktoré vám ukazujú 100%, 50% a 20%. Obdobne ako konkurenti má trojlistovú vrtuľu, vidíte, že to telo je veľmi pevné. V čiernom prevedení motor ako ostatné je ukončený očkami. Takže samozrejme výklopný motor do rozdielnych polôch. Čo sa týka ďalšieho motoru, ktorý tu máme, to o niečo slabší, ale zase taktiež veľmi výkonný, je to motor od firmy Rhino, tzv. BLX 70. Tento motor má menšiu hlavu, kompaktnejšiu, strieborné, veľmi pevné telo. Tu na hlava, rukoveď nie je sklápateľná, ale samozrejme je teleskopická. Niekomu to vadí, niekomu to nevadí, je o niečo kratšia ako pri tejto 85-ke. Taktiež plynulé pridávanie rýchlosti dopredu, dozadu, ukazovateľ stavu batérie. Čo je tu iné, je tu režim šport mód, ak by ste potrebovali pridať, takže viete si ho zapnúť a fungujete ďalej. Taktiež trojlistová vrtuľa, pevné telo v takomto leštenom prevedení. Tu sa motor vyklápa trošku ináč, druhou páčkou, ale je to veľmi, veľmi podobné. Samozrejme výškovo nastaviteľný. Posledný motor, ktorý máme na porovnanie, to je Haibo 70 librový motor, čiže vidíte, že aj dizajnovo sú veľmi, veľmi podobné. Taktiež tu máte režim šport, plynulé pridávanie rýchlosti dopredu, dozadu, máte tu teleskopickú rukoveď a taktiež hlava nie je sklopná, ale je pevná. Samozrejmosťou je trojlistová vrtuľa. To sklápanie toho motora je podobné ako u Rhina, aj telo dole, kde je zaliata vlastne noha s vrtuľou, sú takmer identické. Jediný, ktorý vyzerá trošku ináč, je Haswing. Taktiež motor obdobne je ukončený očkami, čiže takto. Ak chcete pripojiť k baterke, samozrejme najlepšie k litiovej, tak stačí sem len nainštalovať, namontovať rýchlosvorky klipové a fungujete, takže taktiež je to veľmi podobné. Čo sa týka motorov, reklamovateľnosti, predaja, čiže obidva 70 librové motory ponúkajú rovnaký výkon, veľmi nízka reklamovateľnosť, takmer by som povedal, že nulová. Na bežné používanie, dokonca na väčšie člny vám tieto elektromotory určite poslúžia takmer dokonale. Ak by ste potrebovali trošku pritvrdiť a máte kvalitnú litiovú baterku, určite by som možno siahol po tomto motore Haswing 85 librový, tá sila tam je o niečo väčšia a aj na väčšie člny, aj na priehrady, kde máte vietor, nejaký prúd, môžete tento motor spoľahlivo využiť a na ňo sa spoľahnúť. Čiže ak by ste potrebovali poradiť, čo sa týka elektromotorov, čo sa týka litiových batérií, máme náhradné diely na predajni, ako napríklad vrtule, respektíve iné komponenty, vieme samozrejme vyservisovať. Kľudne sa zastavte u nás v Seredi na predajni Náhode.sk, my vám s predajom a s výberom určite pomôžeme. Tešíme sa na vás. Ahojte.